Československo má talent, by bez neho hádam ani nebolo. Na scénu opäť v 8 krát, no tentoraz s veľkou novinkou prichádza pán Pátrovič. Keď stretnete pána Pátroviča, málo kedy sa dostanete k slovu. Tento čiperný, takmer 80-ročný pán si okrem svojho talentu váži ešte niečo. Stretli sme sa v zdraví a v šťastí, to je podstatné. Takže to si ja cením. To ostatné potom prichádza samo. Pátrovič tentoraz na casting prichádza s obrovskou novinkou. Bude spievať známu pieseň, no ako vždy, svojsky. Aleluja, ale nie v anglickom texte, ale v slovenskom texte. To je unikát na Československu, že to ešte nikto v slovenskom texte nespieval. Takže teraz ste prišli s originálom. Áno, teraz mám originál, no a ja počítam s tým, že ak to dobre dopadne, tak to bude super hit. A ten znie takto. Keď život rany rozdáva, len dúfaš, čo ti zostáva a dvíhaš dlane hore k nebu. Keď pocítil si súženie, bolesť, stratu, lúčenie, obrátiš sa opäť s prosbou k nebu. Všetko na vlastné oči uvidíme už túto sobotu. Martina Štefanková, Televízia JOJ.